Najmôže aj tam tancovať. Na korušu najlepší, nie? Muszę są wszelak już poskrývať. Tak to išlo dalej, do originály, do už vypísna. Keď se chuja uhlaví, všetkých vás podbári. Keď se chuja uhlaví, všetkých vás podbári. Prišla stredná škola, učiteľ mi volá, zemiaci s otcom rozprávať. Žalíme na vojnu, napísal som dobu, že už môžu svadbu rýchtovať. Stoj! Môžete, pani. Máte? Zle sa tam fotíte, či očupujete? Sa nehnevajte, ale si nám dočúvala celý program teraz. Sa španujeme gumavkačok a vy nič. No daj ešte raz a už To na nezastanem. foci, to tu, čo na travníku nefotí, tá je neznám, akože po foci sa konec. No daj ešte raz. Prišla stredná škola, učiteľ mi volá, zemiaci s otcom rozprávať. Žalíme na vojnu, napísal som dobu, že už môžu svadbu rýchtovať. Tak som vše oženil, veľo som pochopil, život vážne rád. A už je od tých časov, čo som ja mal tak rád. A už je od tých časov, čo som ja mal tak rád. Slušný človek, hoci maj nás povedz, za mňa šumnejší. Všetko to bolo krásne, žijem ďalej šťastný. Všetko to bolo krásne, žijem ďalej šťastný. Môžete tlieskať, áno, výborne. Tam pán nemusí, bo pije pivo, nemusíte tlieskať, výborne. Výborne, ale mne sa tu dneska nechce ani hrať, bo normálne som bol dneska za vešticu, sa chcem zbaviť kliatby, ktorá ma prenasleduje už celé 2 roky. No. Si pána kliatba, a to také existuje? Veštica mi povedala, že to dokáže, ale že by musela znať celé zaklínadlo. Tak hovorím, to o sebe
presne. A týmto vás dvoch prehlasujem za manželov. No. No hotovo. Čekaj, Si videl, co strácel ten pán, jak tu stojí? Co? Tu, jak stojí, som si všimol, že dvakrát stratil rovnováhu. Nie čudno, ja mu kúka, aký je potetovaný. Zaspal, tak za ho segince si pokrešleli. No vidíš, tu ti trebalo prísť ešte ťa na šmek, bratia. Ale vidíš, ako oni tvárdo tej bukoze robia, kúkaj piniak, jaký to čubány, kúkaj to tej ruky. On ani nebol čupaný, ale on robí tú reklamu na stanek. Tu robí reklamu na stanok. Joj, táto, ale čakaj, bratu pomaly, bo nás... Mali, bo nevidíš, aký mocný veter, však chce noši, jak... Nič, kľudne nám ísť radšej zobrať nejaké pivo, lepší zrobíš. Jo, ty nemáš dobre šiš obliekol, bo tým želením, jak sa zdýhaš na trávniku, ce nenajdu. Ale ja mu nerozumím, bo on mi daco bešedoval, on bude asi z Poľska. On môže byť Poľak, bizov nebo co pán šúka na Slovensku? Všetko, co príde, nie? Ja vás po poľsky neznám, no ale... Nie, akože darmo rozručuje s rukami zlatý voj. Nekradni nám kapelu. Si, pána, toto ešte v živote sa nám nestalo. Za priamého prenosu, že by nám urval na to kábel. Lepšie nám tu diel. Zahráme si, ako chceš, ale to posledná má byť, či co? No nič, prišiel vyhadzovať a si skončil. No vidíš, tak my tu tak vyskakujeme a prídu nám ženy piv po písku a hotovo. Ja včera prišiel ku svojej žene a piv jej po písku, ona to za co? Keby bolo za co, tak sa tu zapijem, ty. No nič, zahrajme mu pesničku, lebo... Jakú chceš na želanie, modernú či ľudovú? No, to je jedno, co povieš, bo my ideme podľa programu. Ale Barliše mi zdá, že Barliši nechal tam. Nemáte také operátko, že by sme ho podopreli, bo on s ním tu vytne. Čekaj, Daj mu nejakú takú rýhlu. Čekaj, to ty budeš mať VIP miesto, no. Myslel, že to taký generálny. No to teraz, keď budeme zahrať na UCK. Môže byť, že nejaký sekretár bo mal vyfúkanú finu od ventilátora do pravej strany. No nevadí, dúfam, že mi nerozbil mikrofón. A môže mať mocné ventilátory, bo asi mu ju až urvalo. No, to dáme pesničku. Ale oni čakajú, že ty si najlepší tanečník na severnej pologuli, žandár, a ty len tu tak, že tinky. Hej, cože stalo s tému, Bidňak? Ja dneska nemôžem veľmi tancovať, bo som po vyšetrení zlatej žily, no. Po vyšetrení zlaté žily. No ale normálne som išiel k lekárovi, som bol objednaný. Oprelme o scénu normálne. Čekaj, bo mami, ja vyskúšam, že jak to. Oprelme o scénu, postavil sa za mne. Áno. Ľavú ruku mi dal na ľavé plece a zo správy mu ukazoval. Som pomešal. Pravú ruku mi dal na pravé plece a z ľavy mu ukazoval. Nič. Som dobre začal a plano som skončil, ty. Už teraz si spomínam. Ľavú ruku mi dal na ľavé plece, pravú ruku na pravé pleco, švíňa jedna, ty. Mi bolo divné, jak som mu odskádzal, že me počka na lica. Žandár. To si bol v ktorej nemocnici, Košice, Šaca? Hej. Ale ty si policajt, ináč oni vážne ľudia policajt, oni furt dačo máte dačo nové na policii, útorcov. Napríklad aj neznajú ľudia, ja nie som dneska v službe, normálne nie som v službe a už dneska som tu jednu z vašej firmy zachránil pred znasilnením. Si, to si jak dokázal? Som ju prehovoril, no. No, by si sa čudovali, ale on není obyčajný žandár. No, pred ním majú rešpekt nielen ľudia, ale ešte aj zvieratá, no. Zvieratá? Jaké? Tá minule bol v zoologickej, ukúšela ho kobra kráľovská, no, či mal vidieť ten cirkus. Si pána, co bolo ďalej? Tá nič, 5 dní šetrapela a vec dehla. Mám imunitu, ale se robíte srandy z nás policajtok, ale viete, aké my máme ťažké primácie skúšky ku policajtom? No, akože čo som vysvetlím? Normálne tam sedí komisia 240 ľudí, jak tu. Prídeš nukadajúci do ruky guľu a kocku. Pred tebu je lavica, v tej lavici sú vyrezané otvory kruh a štvorec a podľa toho, jak my to tie predmety do tých otvorov poukladáme, tak nás policajtov rozdeľujú na mocných a na múdrych. No. Sí, Mári,
A ty si v ktorej kategórii? Ty si ten mocný alebo ten múdry? Ja som, lebo ja som obidva načúpal do jednej diery, no. Táto špeciálny? Jo, táto z tebe to ten váš minister, ten Katriňák by mal radosť. Ale inak si my sme žandári a my nielen čupeme, aj pomáhame. Napríklad dneska sme tu išli hrať, aby ste neverili, po ceste sme zastavili sestre, nie? Hej, no, vy ste neverili, ja keroval, bo ja vás nevidím, nie? To idem, kúkam Batman. Prídem blíže, kúkam, nie Batman, sestra, rehoľná. Bereme. A zobrali sme ju. Normálne sme ju zobrali, ale to bola inakšia rehoľná sestra. Jo, 18-ročná, nie? Kopula. Tam mi nedalo, som ju chytil za koleno a ona žám 9, nešpekuluj. Som ju chytil zase, ona žám 9, a on. No a tu, jak sme prišli, sme stretli duchovného a ešte mu pýtam, duchovný, to co je žám 9? Tam mi hovorí, pokračuj, si na dobrej ceste. No. Zvedavice ju teraz nájdeme, ty. Jo, vy policajti. Ale on je perfektný, žandár, perfektný, len minule som ti čítal hlásenie, aby si mal kus popracovať na slovenčine, bo tam si napísal, že včola zo F. Máš pravdu, tam malo byť včera. Joj, to tie slovíčka sa miešajú, však aj ja som bol na pošte a som chcel poslať list a hovorím poštárke, že pani poštárka, chcem poslať lift. No to sa tak spodobuje nakedy, no. Normálne sa ti pomieša, bo ja ráno som chcel žene povedať, miláčik, butaká, láskava, urob mi kavičku, že mi pomiešalo jak na tebe a ja hovorím, ty švíňa jedna, si mi zničila celý život. To len tak sa To tebe še ináči meša, No daj nejakú modernú, nech sa rozhýba. Pani až na nu nesmakuje. No, môžeme? Ste pripravení aj tam? Pesnička spája, napísali sme ju pre ženy. Čakaj, lebo teraz som dostal taký tichý bons, že do táto pani, poďte ku nám, poďte sa zviditeľníte. Čakajte, poď. Však sa zviditeľníte, dajte dolu tričko, alebo tak no. Ale co si čítal, bo i ja čítal minulé toto, či ty si žandár, niečo, čo jeden chlop vyrúcal ženu z 13. poschodia. Čekaj, kde to písalo? Juj. V časopise myslíš? Hej, taký. To bude asi krajšie bývanie. Určite, keď vyrúcal ženu, táto krajšie bývanie. No ale tu máme jednu veľmi nebezpečnú kočku, lebo ona nám dala guľáš, fajný. Fajne me 3 raz prehnalo. Takže ďakujeme za guľáš a tu dávame prezent CDčko. No, prevezmite si CDčko, tak počítajte, že do týždňa 2 vám za ňo príde faktúrka. No. To taká vzájomná spolupráca, nie? Ten guľaš sa nedá jesť a našo sa nedá slúhať. No. Takže táto pesnička je špeciálne pani venovaná za guľaš. Jak sa voláte, pani? Nie, normálne originál, akože... Želeno-žltá. Marta. Magduška. No, takže Magduške dáme pesničku, čo spája a kľudne sa chytíme za ruky. A vy nemáte dneska meniny? A skočíme. Nie, ja by tak vypil. No, tak ideme. Jaké tu... Ešte raz to tu vám spuknem. Chcem byť lepší, jak som bol, robiť dobre, nebyť zlo. Každý víkend do toho, že pokúšam. Cesty že to aj dá, príde víkend nezvládam. Taká moja slabosť,
je nálada. Odpoví rozbola ráda. Ty poslalo, ty mi zašvíka. Povraží, keďže ty mala. S týma novinkami. No tak teraz prišiel môj čas. Som minule čítal, že tlačiarenská čierna pomáha rastu vlasoch, no. Ty si normálny? Toto, že sa bez novinkami čuháš, takže má podporovať rast vlasov. Áno. Tak keby toto podporovalo rast vlasov, tak ja už mám na zadku varkoče, ty. Tu dávaj hadanku, dám hadanku. Kto uhádne hadanku, vyhráva CDčko na auto. Hej, počúvajte. Keď jeden pes zje jednu kosť za jeden deň, koľko psi zjedia koľko kostí za koľko dní? Skoro Šime pomýšľal. Takú somarinu tu vyťahneš na deň otvorený do Bukozity. Čo nemá ani otázka? Odpoveď. Odpoveď daj, však nemôže, lebo auto nemôžeme len tak takému darovať. Daj takú, čo má odpoveď, nekočky. Vidíš, VIP toto. Business-dejší. No daj takú normálne súťažnú otázku, čo bude len o CDčko. Tam mačičke prihádzajú tam, kde musia mať hniezdo. No, takže kto uhádne otázku, vyhráva tretí pokus. No, takže bola jedna rúra, 3 metre dlhá, s priemerom 83 cm, boli dve mačky. Jedna mačka kúkala do rúry z jednej strany, druhá mačka kúkala do tej rúry z druhej strany a sa nevideli. Prečo, za čemu, pa čemu, čom? Vie takto správnu odpoveď, tu dievčatko? Takoj. No poď niekoho dole povedať, rýchlo. Pozor, bo pes buráš. Pozdračte pomaly. Končíme, tak čo ste? Však tu hlavne toto sa robilo kvôli detičkám, deťom, takže poprosím 3 deti. Ste pripravené? Nie, vy už ste za horizontom. No nevadí, poprosím 3 deti na takú súťaž dáme, čo vedia spievať. Viete spievať? No poďte. No dobre, 3 dobrovoľníčky alebo dobrovoľníkov poprosíme. Čiže neprebehuj. Ešte Janina konu, jaj Bože, ešte Janina srdečko, ešte Janina konu.
výborne, áno. Páči sa. Ešte my sa trošku doučíme a už na budúce to pôjde. Nie? 3, 4. Na pivo, bo už nič neznáme, na vás sledujeme. Čau, čau, Bránovčane, my už nič nespívame. Čau, čau, Bránovčane, my už nič nespívame. A šamba vám praje, veľošte sa zdravé, želíme sa bude staviť na také zábave. Venoce
CDčka, tu nech sa páči pri pódiu. Akciová cena 1 za 5 eur. Dovidenia. A pretože vás máme tak radi vo Vranove strašne, tam máme špeciálnu XXL ponuku, jednu je za 5 a 3 sú za 15.